Ale sa musia nosiť rúška, tak sa aj tí menej pekní musia potešiť. Však to musí byť konečne. Kto to rozozná teraz? No veď, práve. A potom aj ja ako... mám jednu takú známu, ktorá ma v živote nepochválila. Aj keď som si myslela, že niekedy hádam ale by aj... Ale pochválim ťa, Olga, často ťa pochválim. Ty nie si známa, ty si kamarátka. Ale nepochválim, aj keď si niekedy myslím, že aj by mohla niekedy. A stretla som ju na ulici, mala som na tvári rúško. Ona sa tak na mňa pozrela a povedala, no dnes výborne vyzeráš, ako to robíš? A ešte jednu takú milú príhodu mám. Po rokoch som stretla spolužiaka, s ktorým som teda do školy chodila. Dávno sme sa nevideli, tak sme sa o všeličom bavili a hovorili sme o deťoch. A ja som povedala, predstav si, že tá moja dcéra sa zo dňa na deň na mňa viacej podobá. A on povedal, a nedá sa s tým nič robiť? Toto netreba. Nepovedala si nám, že ako to robíš, že tak dobre vyzeráš. Ale moja dcera hovorí, že krása je v oku pozorovateľa. Čiže to je no, ťažko. No to je také že... veľmi inteligentné. Povedal by som, že to je až na úrovni umelej inteligencie. Lebo tak, čo sa mne páči, ale, sa niekomu... Áno, no. Je to také... chlácholí to tých, na ktorých aj sa dívame. Vieš, ono nie len krása je v oku pozorovateľa, ale aj škare.